Cože, niekto tú brinzu, nech môžem na toho svojho chlapca aspoň poriadne navrieskať. Bez braňovej duchovnej prítomnosti moje vyhlásené ľavie to s pohrebníctvom ide dolu vodou. To je nezmysel. Vy tomu nevieríte? To iný by tomu mal vieriť, když ne farář. Finále seriálu. Mala by si si spraviť test. Si tehotná. Hrobári. V sobotu o 22.10 na Jojke.